Uvidíme, pán môj. Zákony prírody zmeniť, to bude boj. A chce sa mi až zabiť. V tom hrobe cestu nenájdeš. Boa, čo ma sleduješ? Takže sa mi marí, že peklo novú krv varí. Nosofach chce svetu skazu zniesť. Odveké zákony pekla poprieť a kňaz, ktorého si pred pár rokmi zabil, je jediný, ktorý sa mu dokázal postaviť. Nie som tu preto, lebo si ma dal zavolať. Som tu preto, lebo ma tvoj obraz zaujal. Nemáš možnosť povedať nie. Zákon je zákon, každý to vie. Muž na telo, mocný vládca. Prehrá a zatratím ho navždy. Z mesiaca bude mávať svetu. Miley nahlásila návštevu dvoch smrteľníkov. Prijal som ich so všetkými podstami. Oni sa mi ako odvďačili. Aha, veď môj priateľ zneúctila útokom. Sme takí poslí lokaji, čo všetko vrátia do starých kolají.